Tak si predstav, že existuje sviatok, kde smútok neznamená koniec, ale príležitosť na oslavu. Dia de los Muertos v Mexiku. To je práve tá oslava. Možno si už videl film Coco od Pixaru, ktorý celkom presne vystihol túto atmosféru. Pre Mexičanov je to príležitosť, ako si pripomenúť svojich blízkych, privítať ich duše medzi živými a stráviť s nimi jeden deň v roku, aj keď sú už na druhej strane. Stavia sa tradičný oltár, kde sú fotografie zosnulých, jedlá, ktoré mali radi, sviečky a krásne oranžové kvety symbolizujúce život. U nás na Slovensku si počas dušičiek väčšinou pripomíname svojich blízkych v tichu, smútku a zamyslení. V Mexiku je to však veľká oslava plná hudby, tanca a farieb. Ale či už u nás, alebo v Mexiku, podstata je rovnaká. Úcta voči predkom, láska k tým, ktorí tu už nie sú. Tak pozeraj, ako sa Dia de los Muertos oslavuje priamo v Mexiku. Predstav si tie pestré masky, tanečné sprievody a hudbu. Ver mi, je to niečo úžasné. Tak poď so mnou, zaži túto farebnú spomienku na vlastnej koži. Skontaktuj ma, rád pomôžem.